V súčasnosti je to na úrovni približne 1,65 miliardy. V podstate stále viac a viac peňazí platíme za to, aby sme dokázali deficitné hospodárenie štátu vyrovnávať cez tie kešové peniaze. Lukáš Dzivý, televízia Joj. Viac ako 3/4 milióna žiakov od pondelka opäť zasadlo do školských hlavíc. Vyše 530 000 v základných školách a vyše 220 000 v stredných. Do hlavíc prvýkrát zasadne aj okolo 62 000 prváčikov. Mnohé z nich čakala v prvý deň v školských hlaviciach novinka, školská reforma. No a viac si nielen o nej povieme s odborníkom na školstvo, rektorom kolégia Antona Neuwirtha, Martinom Luteránom z Akadémie veľkých diel. Ja vás vítam u nás v štúdiu. Ďakujem. Verím, že som to všetko povedala úplne správne. Viac menej. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas. Takže v novom školskom roku, ako som už spomínala, od polovice septembra, teda od septembra presne asi tak polovica, alebo zhruba polovica tých základných škôl prechádza na nový školský vzdelávací program a zapoja sa tak do kurikulárnej reformy. Ten je vypracovaný na základe vlastne aj požiadaviek z Bruselu a chce priblížiť žiakov k praxi. Tak si prosím vás na úvod vysvetlíme, čo to znamená pre rodiča, čo to znamená pre žiaka. No, je to proces, ktorý trvá už niekoľko rokov, treba povedať. A bol financovaný a dosť mu pomohol plán obnovy. A teda na začiatku bola asi túžba urobiť niečo pre zmenu slovenského vzdelávacieho systému. Čiže všetci chceme, aby sme mali deti, ktoré sú charakterné a ktoré zároveň vedia rozmýšľať a riešiť problémy. No a teda tie naše kurikulum už dlhé roky nebolo zmenené, bolo veľmi fragmentované a teda skupina odborníkov dosť široká sa vlastne rozhodla aj pod vplyvom skúseností mnohých súkromných škôl, ktoré vlastne takto už učili dlho, sa rozhodla, že to urobia, zachytia systematicky. A teda vlastne začal sa písať nový štátny vzdelávací program. A pred 3 rokmi vlastne pilotne na to nabehlo niekoľko prvých škôl. Minulý rok viac a tento rok už asi 1000 škôl. Ale rozprávame sa celý čas o základných školách. Čiže toto je kurikulárna reforma zatiaľ pre základné školy. Čiže ona si dala nejaké hlavné ciele, také 3 hlavné ciele, ktoré skrátke by som mohol povedať, že jeden z nich je všeobecná gramotnosť, druhý je charakter a etické zakotvenie dieťaťa a tretí taký osobnostný rozvoj. A cez tieto ciele vlastne implementovala do všetkých vzdelávacích oblastí, prierezových oblastí, prepísala vlastne všetky aj predmety, ich výkonové obsahové štandardy tak, aby tie veci spolu súviseli a navzájom dávali logiku, zmysel, aby sa proste to dieťa a učitelia spolu ťahali k lepšiemu, kvalitnejšiemu vzdelávaniu, zmysluplnejšiemu vzdelávaniu. No ale teda stále tie školy, ktoré na to nabiehajú od prvého ročníka. Čiže nedá sa čakať, že táto reforma bude mať nejaký zázračný efekt zo dňa na deň. Toto je veľmi dlhodobý proces. Správame sa o školstve, do ktorom sú tisícky aktérov, aj 10 000 učiteľov. Čiže zmeniť tento kolos je dlhoročný proces. Aj pri najlepšej vôli všetkých možných aktérov. Je to niečo, čo bude trvať dlho. Tú kurikulárnu reformu podľa mňa treba vnímať ako istý impuls, ktorý teda však prichádza z hora, z ministerstva školstva a teda od mnohých odborníkov, ktorí na ňom participovali. A je to impuls, ktorý má spôsobiť, že tie školy sa nanovo zamyslia nad tým, ako to učia a preformulujú a zmenia trochu svoj prístup. A samozrejme to ministerstvo školstva k tomu vytvorilo aj podporné rôzne mechanizmy na implementáciu, vrátane mentorov, školených mentorov, ktorí zase majú pomáhať učiteľom a školám, aby tú reformu implementovali. Dobre, takže hovoríte, že sa to týka škôl, ale iba od prvého ročníka, hej? Takže napríklad nejaká základná škola, mám prváčika a táto nová školská reforma by sa teda mala nejakým spôsobom na nich odraziť a nejakým spôsobom by sa mala práve na nich implementovať. No tí, ktorí sa teraz v septembri zapojili prvýkrát, tak tí sa zapojili ako prvý ročník. A samozrejme ďalší ročník budú mať aj prvý, aj druhý a tak ďalej, tak ďalej. Čiže tí, ktorí začali pred 3 rokmi, tak o 6 rokov budeme mať ako keby prvých absolventov základných škôl, ktorí mali by prejsť celou tou svoje vzdelávanie, celou kurikulárnou reformou. Spomínali sme rok 2023, bolo to prvých nejakých iba 40 škôl na Slovensku, teraz už vlastne z nich sú tretiačikovia. Áno. Ak to správne takto povieme, máte už nejaké výsledky z tých prvých 2 ročníkov? Ja o
osobne nemám, ale viem si predstaviť, tak sú mnohé príklady škôl a ich svedectvá a skúseností, ktoré už sú a dá sa na nich pozrieť, ale akože treba chápať, že toto je naozaj, toto nie je vec, ktorá sa mení zo dňa na deň. Že tu meníme a tá snaha a na to, aby sme zmenili vzdelávací systém, potrebujeme zmeniť myslenie, prístup učiteľov. A samozrejme niektorí učitelia mali tento prístup už predtým, ako prišla kurikulárna reforma a niektorí ho ešte dlho aj potom nebudú mať. Čiže podľa mňa je to systémová zmena, ale zmena vzdelávania sa nedieje zo dňa na deň a chce čas. Predstavme rodičom, ktorí nás teraz sledujú, kurikulárnu reformu. Mám prváčika, dostávam sa úplne do novej situácie. Skúsite mne napríklad ako rodičovi vysvetliť, ako prebiehalo vyučovanie predtým a ako vyučovanie prebieha teraz? Hej, no to sme opäť pri tom, že keď by to tak bolo, že stisneme gombík a zrazu včera to bolo tak a dneska to je tak. No, ľudia takto nefungujú. Čo sa deje je, že dnes škola, ktorá vie v tej reforme, riaditeľ, učitelia si čítajú, potrebujú načítať tie dokumenty. Majú nejakých mentorov a nejakú podporu, ktorá im o tom rozpráva. Rozmýšľajú nad tým, že máme nové vzdelávacie oblasti, tieto predmety musia byť viac prepojené. Ako to my nastavíme? Tá reforma, jedna z dobrých vecí tej reformy je, že dáva väčší priestor tej škole a tým regiónom, aby trochu tie svoje podmienky vedeli aplikovať do toho, ako učia na tej škole. Aby oni vedeli sami si lepšie nastaviť ten systém. Čiže je to aj také pozvanie viac sa zapojiť do toho, že ako my učíme na tejto škole, ako vedieme tie deti, aby to naše vzdelanie nebolo fragmentované, že tak učiteľ učí ten svoj predmet a nič viac ho nezaujíma, a teda ani ten žiak ho nezaujíma, zaujíma ho, že odučil predmet. Táto reforma sa snaží zmeniť túto mentalitu v tom, že my neučíme predmety, my učíme tých žiakov. Ten cieľ je aj všeobecná gramotnosť, aby naši žiaci mali to poznanie, poznali tradíciu a vzdelanie, ktoré tu je, ale zároveň kladie dôraz aj na ten osobnostný rozvoj, že každé dieťa má nejaký svoj potenciál a chceme ho viesť, chceme ho rozvíjať. A zároveň na charakter. To je dôležitý prvok tejto reformy, ktorý nebol veľmi prítomný v tej predchádzajúcom kurikulu. Že cieľom vzdelávania nie je iba mať nejak veľa vedomostí a poznať nejaké fakty a potom byť otestovaný v nejakom teste, ale všetci, aj rodičia, aj na to sú mnohé výskumy, túžia, očakávajú aj od školy, že ich dieťa povedie, pomôže mu stať sa lepším človekom. Jednoducho povedané. Čiže inými slovami, že bude mať lepší charakter. Viac dobrých vlastností. Však v škole je priestor, kde sa učíme aj interagovať s nimi, kde sa učíme dialogu, kde sa učíme počúvať, kde sa učíme vysporiadať sa s iným názorom, kde sa učíme nejaké priateľstvo, vytvárajú sa nové priateľstvá. Toto všetko v tej reforme, tá túžba a cieľ tej reformy je, aby sa ten charakter tematizoval a aby sa škola reálne preto robila konkrétne kroky, aby sa stala miestom, kde naozaj sa z detí stávajú lepší ľudia. Z týchto osôb jednotlivcov stávali naozaj postupne osobnosti. No a to je krásny a vznešený cieľ a podľa mňa by sme to naozaj, neviem si predstaviť, že kto by bol proti tomu. A samozrejme, že ten trik, tá ťažkosť je v tom, že ako to dosiahnuť. Vy keď ste si pozreli vlastne zmeny alebo tú reformu, boli ste spokojní? Ja som spokojný s tým, ako ide tá reforma. Z môjho osobného pohľadu, vzdelávateľa, ktorý sa venuje vzdelávaniu 20 rokov a založil som aj súkromnú školu, aj rôzne neformálne vzdelávacie iniciatívy. Nie je tá reforma ešte dostatočne, mne by sa páčilo viac slobody. Ešte viac slobody pre tie základné školy. Pre tie školy, áno, základné školy, komunity ľudí, vzdelávateľov, ktorí to naozaj robia z presvedčenia, z lásky. A to znamená, že vedeli by si upraviť napríklad rozvrh. Ešte viac. Už teraz tá reforma ide tým smerom, ale podľa mňa ešte viac slobody by prospelo. Je to ale o učiteľoch a tí sa musia nejako dovzdelávať, chodiť a proste navnímať všetky tieto informácie a zvoliť úplne iný prístup, lebo keď učíte 20 rokov takto, tak asi to nie je jednoduché. Čo hovoríte na to? Ako sa venuje školstvo našim učiteľom No v tejto sfére? Práve tá veľká zmena v tejto reforme je, že sa zaviedli tie regionálne centrá podpory učiteľov, kde sú mentori, ktorí sú platení a školení presne na to, aby sa venovali učiteľom na školách. Čiže oni majú svoj rajón, majú učiteľov, ktorým sa venujú, chodia im na hodinu, dávajú im spätné väzby a je to presne, nie je to
to nie je tá direktívna, že inšpekcia, ktorá už príde, skontroluje, že či si to akože odfajká, či si to dobre robil, nedobre robil, ale vychádza to presne z toho princípu dôvery, ktorý je podľa mňa kľúčový o vzdelávaní. Že ja verím, že ty si učiteľ, ktorému ide o dobro toho dieťaťa, chceš robiť najlepšie, ako sa dá, a preto som tu ako ten, ktorý ti chce pomôcť to robiť najlepšie, ako sa dá. A teraz v nejakom spoločnom dialógu teraz hľadáme, že no čo tá hodina, že ako sa dá tá hodina urobiť lepšie, zorganizovať lepšie, odkomunikovať lepšie. Že, ale ako je to mravenčia práca. Toto je akože, to sú naozaj postupné, pomalé zmeny, ale podľa mňa niekde treba začať. Niekde treba začať a tá kultúra sa mení presne tým, že vznikne čo najviac takýchto ostrovčekov pozitívnej deviácie, škôl, ktoré to budú robiť inak, učiteľov, ktorí budú robiť inak a budú si navzájom dávať príklad. A čím viac ako keby bude naozaj tých škôl a komunít vzdelávacích, ktoré to chápu a robia inak a vedia byť vzorom pre ostatných, podľa mňa tým väčšia šanca je, že sa zapália aj ostatní, raz aj väčšina. Určite. Nová školská reforma sa zameriava teda nielen na vyučovací proces, ale aj na čas našich detí v tom voľnom čase, hej, ktorý majú. Čo sa mení tu v rámci tých voľnočasových aktivít? No, jeden z cieľov, tá integrácia, ktorú som spomínal, nie len v téme predmetov, že neučím iba predmet a iba toto ma zaujíma, ale že všetko so všetkým súvisí, je aj tá integrácia a prepojenie formálneho a neformálneho vzdelávania. Že v ideálnej škole tá škola má koncept, má svoj cieľ, uvedomuje si, že to dieťa sa neučí iba na hodine. To dieťa sa učí aj tým, aké obrazy sú na chodbe. To dieťa sa učí aj tým, že má možnosti zapojiť sa do rôznych poobedných krúžkov. Hej. To dieťa sa učí tým, ako pristupuje, ako ho pozdraví ráno v škole riaditeľ, alebo nie. A ako vyzerajú, ako sa správajú k nemu učitelia. Čiže celá kultúra školy je fascinujúci ekosystém, na ktorý sa musíme zamerať. A dobrý akože riaditeľ a tá komunita, ktorá je okolo tej školy, že potrebuje tieto prvky, aby sa prekvasila, aby sa naozaj akože spolu namotivovala a robila a ťahala to tým dobrým smerom. A ja chcem dostať k tomu charakteru, lebo si myslím, že to je naozaj akože taký kľúčový moment, ktorý sa vlastne však týka aj mnohých tých mimoškolských aktivít. Aj reforma na to kladie dôraz. Aj reforma je to jeden z tých cieľov reformy. Že naozaj, my keď chceme aj občanov, aj ľudí, aj našich kolegov, susedov, ktorí budú nielen že vzdelaní, ale však máme veľa akože vzdelaných ľudí, ktorí to strašne veľa vedia, ale nechceme s nimi ísť na pivo. Áno. Škola je to miesto. Prístup, na škole trávi to dieťa strašne veľa hodín svojho života. Akože do 18 rokov my strávime v škole strašne veľa času. A samozrejme, že rodina je pre výchovu akože hodnôt etických a pre charakteru kľúčovým miestom. Ale druhým kľúčovým miestom je tá škola, ktorá by mala pomôcť tej rodine dobre motivovať, učiť a pomôcť tomu, aby rozvíjalo to dieťa. Aby sa z toho dieťaťa naozaj nestal proste človek, ktorý je nepriateľský, ale človek, ktorý si vie vytvoriť priateľstvá. Dá sa to individuálne riešiť, keď si predstavíte, že ako triedny učiteľ máte 23 žiakov? Učíte nejaký jeden predmet, ktorý je pre život veľmi dôležitý, ako napríklad slovenský jazyk, ktorý naozaj nie je ľahký, a máte individuálny prístup ku každému jednému dieťaťu a skúsiť rozvíjať aj ten jeho charakter a nejako to napríklad aj s tým jazykom spojiť. Rozumieme si. Jasné, je to ťažké, ale preto hovorím o tom, že nejde iba o toho jedného učiteľa, ale ide o celú školu a aj kultúru. Čiže o tom, ako to celé nastavíme. Že či je v našej škole toto vôbec téma. Záleží nám na to, aby naše deti rástli charakterovo, aby z nich boli morálnejší ľudia. Ak áno, čo preto ako škola robíme? To je vlastne tá prvá otázka. A to, na čom nás záleží, to inak vidno ľahko v tom, že keď sa pozrieme do svojich kalendárov na svoje rozpočty. Koľko času a peňazí venujeme tejto téme. Taká dobrá prax je mať na škole človeka, ktorý sa venuje napríklad aspoň v nejakom miere svojho úväzku rozvoju charakteru. Je to proste jeho agenda, on na to myslí, on prináša tie témy na stretnutia učiteľov, on chodí do tried a pozerá sa, ako to funguje, on môže riešiť charakterové problémy detí. Že je veľa vecí, ktoré tá škola vie spraviť a potom aj ten učiteľ v triede to bude mať ľahšie. Napríklad zaviesť akože nejaké spoločné pravidlá v škole. Často na školách, čo počúvam, je, že rôzne učiteľe majú rôzne ako keby pravidlá správania.
Hej, že to dieťa ide, vie, že u tohto učiteľa si môže dovoliť u tohto niečo iné. Už len zaviesť akože jednotné pravidlá v škole je taká malá vec, ktorú môže škola spraviť pre rozvoj charakteru. Ale však samozrejme dá sa spraviť oveľa viac a tá reforma dáva veľa podnetov aj veľa textov, ktoré sa dajú načítať a samozrejme si to nenačíta každý učiteľ, ale riaditeľ a ten zodpovedný človek, je tam veľa inšpirácií a stimulov preto, aby sme mohli začať rozmýšľať o tom, že ako my formujeme charakter našich detí, čo preto môžeme konkrétne spraviť, ako to môžeme odmerať, vyhodnotiť, či sa nám to darí robiť. V rámci voľnočasových aktivít vy máte taký veľmi pekný projekt, volá sa to, že Akadémia veľkých diel. A ja som si včera pozrela vašu stránku, dokonca som tam vypočula vyjadrenia žiakov, ktorí navštevujú túto vašu akadémiu. Viete mi povedať v rámci voľnočasových aktivít, ako poňať, ako predstaviť tento projekt? No, podľa mňa to krásne sedí do kurikulárnej reformy v tom, že tento náš projekt integruje strašne veľa rozličných disciplín a presne vedie toho mladého človeka k jeho plnšiemu rozvoju, aj charakterovému, aj intelektuálnemu. Dám príklad jednoduchý. Jedno z diel, ktoré v tomto klube, mimo krúžku, keď chceme, si pozerajú študenti, je Obchod na korze. Ten známy Oscarový film. V zásade, keď si študent pozrie ten film a potom teda 1,5 hodiny diskutuje so svojimi rovesníkmi pod vedením učiteľa, ktorý tam je iba ako moderátor, facilitátor diskusie, keď si ho pozrie a absolvuje tú diskusiu, tak bez toho, aby si to uvedomil, ten mladý človek, tak vlastne spoznáva slovenskú históriu. Preberá vlastne témy z občianskej náuky alebo z politickej filozofie. Vidí hrdinské a menej hrdinské postavy. Čiže zamýšľa sa nad tým, že čo je to odvaha, ako vyzerá, čo je to spravodlivosť. Počúva svojich ostatných spolužiakov a zisťuje, že tam proste videli niečo, čo on tam nevidel. Čiže dostáva sa aj do takej akože stavu istej pokory voči ostatným. A potom sa môže dostať do nejakého konfliktu, že vidí tam, nesúhlasí so svojím spolužiakom a musí sa ho naučiť akože vypočuť a dať mu svoju reakciu. Čiže deje sa tam počas tej 1,5 hodiny strašne veľa vecí, ktoré súvisia s rozvojom charakteru, rozvojom tej osobnosti, s rozvojom poznania. A pritom by niekto povedal, že diskutujú o filme. No len za tým je samozrejme strašne veľa práce, lebo teda tí naši učitelia, ktorí vedú tie kluby, dostanú od nás aj taký plán hodiny. Samozrejme dostanú prístup k tomu dielu, plán hodiny, ako majú s tým dielom pracovať a potom my vyhodnocujeme samozrejme spätné väzby. To sú učitelia, hej? Učitelia, ale čo sa týka žiakov, napríklad, prepáčte, máme tam Obchod na korze, je to film, Akadémia veľkých diel. Čiže čerpáte z kinematografie, čerpáte napríklad aj z výtvarného umenia. Aj z hudby, aj texty. Aha. Čiže 4 žánre. Samozrejme textov je tam asi najviac, ale teda sú tam všetky tieto 4. Čiže na niektoré semináre sa študent nemusí pripraviť. Keď rozberáme napríklad výtvarné dielo, ja neviem, Van Goghove Stoličky, čo je krásny seminár o priateľstve a konflikte v priateľstve, ako sa s tým vysporiadať a rôznych ako keby povahách osôb, tak tam príde na hodinu, nemusí sa pripravovať a rozoberá to. Ale keď čítame od Frankla Hľadanie zmyslu života, no tak si potrebuje prečítať text, pripraviť sa na seminár, príde a diskutuje. Čiže Akadémia veľkých diel pre stredoškolákov ponúka asi 25 stretnutí za rok, kde na každom stretnutí je nejaké veľké dielo, ktoré sa rozoberá. Ale cez to dielo sa vlastne otvárajú veľké otázky. O to tam ide. Že je to prepojenie, je to integrácia rôznych tém a predmetov, ale to najdôležitejšie na tom je, že ten mladý človek sa stretne s niečím v jeho vnútri, niečo, čo sa tam akože otvorí a s čím sa musí akože vysporiadať. A ešte v partii rovesníkov. Má otázky, argumentuje. Presne tak. A ten učiteľ, a to je veľká vec, podľa mňa, ktorú robí tento projekt pre učiteľov, je, že ten učiteľ sa musí prepnúť z roli, a to podľa mňa od neho chce táto kurikulárna reforma, a to je tá najťažšia vec, z roli toho experta, ktorý odovzdáva poznanie a iba akože chrlí a vy si zapisujte a naučte sa to, sa musí prepnúť do roli moderátora. Že ja som tu, ten hlavný učiteľ, je to dielo niečom, je ten autor toho diela. Ja som tu moderátor vašej diskusie, ktorý akože musí ustrážiť, že sa rozprávame o relevantných veciach, sme v záhradke, rozprávame sa o tom. Ale rôznych súvislostí. Ale áno. A ja to kočírujem, ja to moderujem. Ale vy ste tí, ktorí u vás, vy robíte to, vy sa učíte.
vy žiaci. Ja vás prevádzam v nejakom zmysle. Odkedy tento projekt funguje? Teraz mám 6. rok fungujem. 6. rok. Takže máte za sebou už veľa žiakov, Už sme študentov. vyše 3000 študentov prešlo týmto programom. Máte aj certifikáciu z ministerstva školstva? Ako fungujete, kooperujete s našim ministerstvom? Áno. Naše ministerstvo zaradilo tento program do katalógu inovácií. Zároveň tí učitelia, my máme program aj pre učiteľov. Niektorým učiteľom sa tak páčilo, že si to vypýtali, že oni chcú mať takéto diskusie. Čiže máme akadémiu pre kolegov, čo sa ráta ako aktualizačné vzdelávanie pre učiteľov. Sú to aj učitelia základných škôl? Áno. Máme ten program na 2. stupni základnej školy a na stredných školách. Plus pre kolegov. Minulý rok v všetkých týchto aspektoch toho programu bolo okolo 900 ľudí. To znamená, že vy vyškolíte alebo tie svoje osnovy ponúknete a pedagógom, ktorí to potom vedia preniesť na tie základné stredné školy, po prípade vysoké školy. Presne. A dostávajú, čiže musia prísť ku nám na to školenie, kde dostanú nejaké to úvodné školenie zážitkové, že musia si vyskúšať viesť tú hodinu, dostanú spätnú väzbu a potom na svojej škole, keď sa im podarí otvoriť klub, tak dostávajú naďalej od nás podporu vo forme nejakého mentoringu a samozrejme tie osnovy hodín a prístup do online knižnice všetkých tých diel. Vyučujete aj online? Sú napríklad možno deti, ktoré by mali záujem, ale nevedia sa dostať k vám. Vy ste v Ivanke pri Dunaji. Nie, tento program je po celom Slovensku asi na 70 školách. Čiže on je pri tom. Dokonca sme už aj v Čechách sa otvárajú nejaké kluby, v Bruseli máme klub. Čiže vy také školiteľské centrum, hej, aj pre pedagógov. Áno. Ale online sme, akože počas korony niekedy museli tie kluby prebiehať online, ale teraz samozrejme tá diskusia naživo a tá prítomnosť, tie kluby majú niekedy až taký terapeutický charakter pre tie decká. Ešte sa stretnú proste s partiou rovesníkov, ktorým ich niečo viac ešte spája ako s bežnými spolužiakmi a zažívajú tam a riešia tam proste otázky, ktoré sú niekedy aj dosť osobné. Čiže keď absolvujú počas toho roka sa tam buduje veľká miera dôvery v niektorých tých kluboch. A čiže to osobné je tam ako dosť dôležité. Ale je to zaujímavý podnet inak. Máme vlastne aj online kurz pre dospelých, nie pre hocikoho. Máme takú možnosť sa zapojiť online do toho. To by bolo fajn rozdávať tieto vaše skúsenosti ďalej a bolo by to fajn, keby takíto učitelia učili naše deti na školách. Bol to váš nápad? Táto Akadémia veľkých diel? Áno, bol to môj nápad, áno. Raz som pri venčení psa dostal taký nápad. Hej. Akože ten nápad nespadol úplne z neba. Bol to odpoveď na riešenie tej otázky. Keď mali sme projekt práce so stredoškolákmi a vedeli sme, ako to funguje, aké je to dôležité a zmysluplné, ale bol závislý na nás ako jednotlivcoch. A som rozmýšľal, že ako sa to dá, ako sa naklonujeme. A tá zmena, ten kľúčový moment bol uvedomiť si, že to nemusíme robiť my. Že tí hlavní učiteľia sú jednak tie diela a môžeme pozvať do spolupráce našich učiteľov na stredných školách. Tak sme začali so strednými školami. A tá prvá kohorta učiteľov, ktorí prišli, boli úžasní ľudia a veľmi nás to bol kľúčový moment. Nás to nakoplo, keď sme si uvedomili, že akých úžasných učiteľov máme aj na Slovensku. Napriek všetkému, čo sa o školstve hovorí, je tam veľa ľudí, ktorí to robí naozaj z lásky k tým deťom a vníma to ako svoje poslanie, dáva do toho svoj život a dušu. A tí ľudia to proste chytili a akože rozbehli to úžasne a teraz 6. rok už fungujeme. Už fungujete. Vy ste študovali aj v zahraničí. Ktorý školský systém, čo sa týka iných krajín, je pre vás taký ten, že toto by som raz chcel mať na Slovensku, takto by som chcela, aby sa vyučovali moje deti? Áno. Tak študoval som v Spojených štátoch a študoval som na Oxforde. 5 rokov som si robil doktorát. A pre mňa vlastne, keď som vrátil z Oxfordu, tak tá moja túžba bola nejaké to oxfordské kolégium priniesť aj na Slovensko. Aspoň niečo z toho, čo som zažil na Oxforde, priniesť na Slovensko. Že kolégium je takou snahou replikovať ten model, ktorý som zažíval na Oxforde, ktorý spočíval dosť v individuálnom prístupe, v tutoriáloch, kde ja ako študent som stretol s jedným učiteľom, rozobrali sme spolu text, nemal som kam újsť. V seminároch, kde vo väčšej skupinke sme rozobrali texty. Čiže áno, ten anglosaský vzdelávací model je podľa mňa to, čo mňa v živote inšpirovalo, nakoplo a čo sa snažím priniesť a aplikovať a prinášať aj tu. Aká bude budúcnosť Akadémie veľkých diel? Máte nejaké novinky, ktoré by ste rád predstavil? Tak teraz spúšťame nový rok. Čiže teraz je presne ten čas, kedy sa môžu študenti prihlásiť do klubov. Máme vyškolených 150 učiteľov, ktorí sa snaží teraz otvoriť klub na svojich školách. Čiže toto je teraz, to je tá naša snaha
teraz, aby čo najviac študentov malo túto príležitosť a zažiť to. Čo samozrejme si vždycky vyžaduje taký krok viery, odvahy, lebo však... A ako motivovať vôbec tie deti, aby chodili na ten váš krúžok? Áno, pretože je to mimoškolská aktivita, kde musia dokonca navyše niečo si prečítať a urobiť. Čiže podľa mňa niečom to je úžasné, že máme 450 stredoškolákov minulý rok, ktorí to urobili, a 120 základoškolákov a ešte 300 učiteľov, že toto hovorí o niečom, že tu sú naozaj motivovaní ľudia, ktorí chcú viac. A teda tá túžba, vízia je, že aby ich bolo ešte viac, lebo si myslím, že No a tá samozrejme dlhodobá je, že tento spôsob vyučovania a učenia, ako robíme v akadémii, by mal byť štandardný spôsob vlastne na väčšine predmetov na stredných školách a určite aj na 2. stupni základných škôl. Tak ja vám veľmi držím palce a ďakujem vám za návštevu u nás v štúdiu. Ja len pripomeniem, že som sa rozprávala s odborníkom na školstvo, rektorom kolegia